Základným parametrom pre bezpečnosť cestujúcich je tuhosť karosérie a je konštrukcia, ktorá využíva systém progresívneho rozdeľovania a absorpcie energie nárazu. Parametre konštrukcie karosérie Mazda 6 predstavujú absolútnu svetovú špičku. Predný obvodový rám je vyrobený technológiou hydroformingu, ktorá zabezpečuje nadprimernú tuhosť a torznú pevnosť. V kombinácii s tuhou konštrukciou vlastnej karosérie napomáha pri optimálnom rozdelení energie nárazu pri čelných kolíziách. Na zvýšenie odolnosti pri bočných nárazoch je použité vystúženie s prierezom v tvare X a priečné výstuhy, na ktorých sú uchytené sedadlá. Bezpečnostné vzduchové vaky sú inštalované na 6 miestach a využívajú najmodernejšie technológie. Najdôležitejším novým prvkom je dvojfázová aktivácia predných vzduchových vakov. Tá je závislá od typu kolízie a rýchlosti vozidla, takže cestujúci sú pred nárazom chránení bez rizika poranenia hrudníka. Okenné vzduchové vaky sú kombinované s prednými a bočnými vakmi tak, aby zabezpečovali maximálnu ochranu cestujúcich na predných a zadných sedadlách v prípade bočného nárazu. Oba bezpečnostné pásy predných sedadiel majú predpínanie s obmedzovačmi záťaže. Na začiatku kolízie predpínač okamžite napne bezpečnostný pás, potom obmedzovač záťaže riadeným spôsobom pás uvoľní. Tým sa zníži tlak pôsobiaci na hrudník cestujúceho. Detská bezpečnostná sedačka má úchyty Isofix inštalované na ľavom i pravom zadnom sedadle, takže jej upevnenie je jednoduché a bezpečné. K dispozícii sú horné kotvové úchyty, ktoré bránia preklopeniu sedačky smerom dopredu a tým možnému nárazu hlavy dieťaťa do predného sedadla. Na všetkých stĺpikoch a bočných častiach strechy sú použité výplne pohlcujúce energiu nárazu. Predné sedadlá majú optimalizovanú tuhosť operadiel a pozíciu opierok hlavy, čím je minimalizované riziko poranenia hlavy pri nárazoch zozadu. Opierkami hlavy sú vybavené aj všetky zadné sedadlá. Stredový úchyt rámu zadných sedadiel je spevnený tak, aby v prípade čelnej kolízie zabránil preniknutiu batožiny do kabíny cestujúcich. Vďaka špeciálnej konštrukcii kapoty motora so schopnosťou absorbovať náraz je rovnako znížené riziko poranenia chodca pri stretnutí s vozidlom. Stabilitu a ovládateľnosť modelu Mazda 6 pri akcelerácii a zákrutách na mokrom povrchu napomáha udržiavať protipreklzový systém spolu so systémom riadenia jazdnej stability. Ako náhle systém detekuje pretáčavý šmyk vozidla, použije brzdu vonkajšieho predného kolesa tak, aby šmyku zabránil. Pokiaľ detekuje nedotáčavý šmyk, potom mu zabráni tým, že zníži výkon motora a aplikuje brzdnú silu na vnútorné zadné koleso. Ďalším zvýšením miery bezpečnosti je použitie progresívnej technológie v brzdovom systéme. Elektronický systém optimalizuje rozdeľovanie brzdnej sily medzi jednotlivými kolesami vozidla, a to v závislosti od zaťaženia auta cestujúcimi a batožinou. Zablokovaniu kolies v priebehu prudkého brzdenia bráni protiblokovací systém ABS. Vpredu i vzadu sú použité vysokoučinné kotúčové 15-palcové brzdy, ktoré zabezpečujú jednu z najkratších brzdových vzdialeností v tejto triede. Len 37 metrov z rýchlosti 100 km za hodinu. Elektronický brzdový asistent uľahčuje všetkým vodičom vyvinutie potrebnej brzdnej sily. Konštrukcia brzdového pedálu zaručuje pri čelnom náraze jeho sklopenie vpred, čo výrazne obmedzuje možnosť zranenia nôh vodiča. Dôležitým aspektom bezpečnosti je viditeľnosť, preto sú pri najvýkonnejších modeloch použité výbojkové xenonové svetlomety, ktoré ponúkajú optimálny jas a rozptýlenie svetla. Svojimi vlastnosťami prispievajú k dobrej viditeľnosti aj pri jazde v zákrutách. Niektorým kolíziám sa pochopiteľne zabrániť nedá. Aby sa však cena prípadnej opravy vozidla znížila, umožňuje Mazda 6 opravu a výmenu mnohých dielov jednotlivo namiesto celých zostáv.
Nová Mazda 6 naplňa dlhodobé úsilie spoločnosti Mazda o maximálne šetriaci vzťah k životnému prostrediu. Pri konštrukcii Mazdy 6 boli vo výraznej miere využité materiály, ktoré je možno ľahko recyklovať. Tiež technológia motorov zohráva významnú úlohu. Nová generácia motorov produkuje minimálne množstvo škodlivín a spĺňa emisné požiadavky Euro 4. Vysoko efektívne využitie paliva je doplnené mnohými ďalšími prvkami ohľaduplnými k životnému prostrediu. Bezkonkurenčnou kombináciou príťažlivého vzhľadu, výkonu a funkčnosti predstavuje Mazda 6 nový štandard v segmente vozidiel strednej triedy. Nová generácia vozidiel Mazda je pripravená uchvátiť srdce vodičov na celom svete.